Ahoj, predstav si, že každý deň prichádzaš o časť svojich peňazí a ani o tom nevieš. Čo ak by ale existoval spôsob, ako sa tomu vyhnúť, ochrániť svoje ťažko zarobené peniaze a zároveň začať budovať majetok, ktorý ti priniesie slobodu a istotu do budúcnosti. Presne o tom je toto video. Veľa ľudí sa celý život naháňa za peniazmi, ale nevenujú ani 1 hodinu tomu, ako si ich ochrániť alebo zhodnotiť. Ja ťa teda chválim, že si sa rozhodol to zmeniť, lebo pozeráš toto video. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, volám sa David a podnikám v oblasti financií. Mojím cieľom je, aby si ľudia nielen platili za finančné produkty, ale aj rozumeli, za čo si vlastne platia. Ale keďže toto video nemá byť o mne, ale práve o tebe, tak sa poďme pozrieť, kvôli čomu je vlastne nevyhnutné so svojimi peniazmi niečo robiť. Sme zvyknutí odkladať naše peniaze tzv. Pod vankúš, ale tam stretávame nášho neviditeľného nepriateľa, infláciu. Tá každý deň pomaličky potichučky kradne z hodnoty našich peňazí. Osobne si to najviac všímam vtedy, keď idem do obchodu a tam neustále rastú ceny, takisto za služby alebo energie. Teda to je presne dôkazom toho, že dnešné peniaze už nemajú takú hodnotu, ako mali kedysi. Skúsite to približne na jednoduchom príklade. Predstav si, že si pred 10 rokmi vošiel do obchodu a spravil nákup za 100 eur. Nakúpil si taký plný košík. Ak by si ale vošiel do obchodu dnes a spravil nákup za 100 eur, odišiel by si so sotva polovicou. To je presne to, že tvoje financie sa síce na oko nemenia, ale ich tzv. Kúpna sila sa neustále zmenšuje. Druhým kľúčovým dôvodom, prečo je investovanie nevyhnutné, je dôchodok. Dôchodky sú nízke už teraz a budú ešte nižšie. Demografia jasne ukazuje, že zatiaľ čo dnes robí na jedného dôchodcu približne 3,2 človeka, v roku 2070 to bude približne 1,5 človeka. A logicky nebude mať kto na nás robiť. Preto sa nespoliehaj na to, že štát niečo vymyslí. Postaraj sa sám o seba. Častokrát sa ešte stretnem s názorom, že ja neinvestujem, lebo sa neplánujem dôchodku dožiť. Ale s pokrokmi v zdravotníctve je pravdepodobné, že sa naozaj dožijeme a ešte asi aj oveľa dlhšie, než si myslíme. Preto je dobré sa podľa mňa pripraviť pre prípad, že náš prvotný plán nedožiť sa nám vlastne nepodarí, ako potom riešiť, z čoho žiť. Podľa mňa sú tieto dva dôvody obrovské výkričníky na to, aby sme si uvedomili, že potrebujeme prevzať kontrolu nad našimi peniazmi a teda aj nad našimi životmi. A teda ak sa pýtaš, ako to urobiť, odpoveď je celkom jednoduchá. Začni investovať. Ale do čoho a kde? Možností je v dnešnej dobe naozaj veľmi veľa. Môžeš investovať do akcií, nehnuteľností, komodít, kryptomien, zberateľských predmetov, ETF fondov. Naozaj máš široký výber. Ale aby toho nebolo zbytočne veľa a nebolo to celé komplikované, zameriame sa na niečo, čo je najlepšia možnosť pre 90% ľudí. A neboj sa, nie je to jadrová fyzika, lebo tej by som nechápal ani ja, ale tomuto celkom dobre chápem, takže tomu určite dobre pochopíš aj ty. Investovanie je vlastne veľmi jednoduché. Namiesto toho, aby si dnes minul všetky peniaze, si môžeš čas odložiť na miesto, kde tieto peniaze môžu rásť a pracovať. Čo na tomto najlepšie, že tieto peniaze pracujú počas toho, ako spíš. A po istom čase si môžeš ideálne vybrať viac, než si tam vložil. A investovať môžeš na rôzne účely. Môžeš si odkladať svoje budúce bývanie, zabezpečiť svoje deti, kúpiť si svoje vysnívané auto, ísť na cestu okolo sveta, alebo jednoducho budovať svoju finančnú slobodu. Ako príklad investovania si vezmeme akcie. Keď si kúpiš akciu, stávaš sa takým maličkým spoluvlastníkom danej spoločnosti. A ak sa firme darí, hodnota tvojej akcie rastie. No naopak, ak sa firme nedarí, hodnota tvojej akcie klesá. A je celkom náročné predpovedať, ktorá firma, alebo respektíve ktorá akcia bude dlhodobo úspešná. A teraz prichádzajú na scénu ETF fondy. Akcie sú ako také čerešničky na torte, ale ETF investuje do celej torty naraz. Teda, namiesto toho, aby si vybral tie konkrétne úspešné akcie, ETF zainvestuje do širokého portfólia spoločností. Najznámejší príklad tohto je index S&P 500, ktorý investuje do 500 najväčších amerických spoločností. Tým pádom ťa nezaujíma, ako sa darí konkrétne Apple, čo je jedna z akcií v tomto indexe, ale zaujíma ťa, ako sa darí 500 spoločnostiam v priemere. Tým pádom znižuješ riziko, lebo tu nestávaš iba na túto jednu čerešničku, ale sleduješ 500 spoločností. Tým pádom máš oveľa väčšiu šancu, že na konci dňa budeš ziskový. Štatistiky ukazujú, že máš 93% šancu, že budeš v rámci výnosu úspešnejší, ak investuješ do ETF fondov, ako keby si investoval do akcií. Teda pre väčšinu ľudí je to rozumnejšia voľba. Tým však nechcem povedať, že investovanie do akcií je zle, len potenciálne vyšší výnos prináša so sebou aj vyššie riziko. Aby si dokázal predpovedať, ktorá akcia bude dlhodobo úspešná, potrebuješ mať dosť dobrú znalosť trhu a vedieť predpovedať vývoj. Preto pre väčšinu ľudí, ktorí nechcú stráviť za investovaním celý deň, sú ETF fondy rozumnejšia a zároveň efektívnejšia voľba. A ak už investuješ, určite si skontroluj, do čoho si vlastne investoval. Veľa ľudí investuje cez banky, kde častokrát narazíme na podielové fondy.
Tie majú v porovnaní s ETF fondami vyššie poplatky a zároveň nižšie výnosy. A okrem iného musíš z výnosu platiť daň. Naopak pri ETF fondoch, ak je medzi nákupom a predajom viac ako rok, nemusíš z výnosu platiť žiadnu daň. A ak si nie si istý, do čoho vlastne investuješ, tak mi pokojne napíš správu na Instagram. Je to určite lepšie si byť istý, že investuješ správne, ako neskôr ľutovať, že si prišlo o desiatky tisíc eur. A ešte jedno dôležité upozornenie. Investovanie nie je jednorazová záležitosť. Aby si dosiahol skutočné výsledky, je najlepšie investovať pravidelne každý mesiac. Takýmto spôsobom využiješ efekt zloženého úročenia, kedy aj malé sumy môžu časom vyrásť na obrovskú hodnotu. Zložený úrok znamená, že dostávaš úrok z úroku. Znie to celkom zložito, takže si to poďme vysvetliť na jednoduchom príklade. Predstav si, že si jednorazovo zainvestoval 10 000 eur. Po roku si zarobil 10% a teda na konci dňa máš hodnotu 11 000 eur. Teraz znamená, že budúci rok sa ti nebudú úročiť len tých pôvodných 10 000 eur, ale aj ten zisk, a teda úročíš celých 11 000 eur. Takto to funguje každý jeden ďalší rok. To znamená, že na konci dňa máš aj z malej sumy celkom veľký majetok. Pre lepšiu predstavu, ak by si investoval 150 eur mesačne pri ročnom zhodnotení, teda úroku 8,5%, tak by si po 15 rokoch nainvestoval z vlastníka o 27 000 eur a mal by si celkovú hodnotu tvojho investičného účtu 55 000 eur, čo znamená zisk na úrokoch 28 000 eur. Ak by si investoval 25 rokov, tak by si z vlastných vkladov navkladal 45 000 eur a mal by si celkovú hodnotu účtu 156 000 eur, čo znamená zisk na úrokoch 111 000. No a ak by si vydal až 35 rokov, tak by si z vlastných vkladov navkladal 63 000 eur a mal by si hodnotu investičného účtu 392 000 eur, čo znamená zisk na úrokoch 329 000 eur. Investovanie 150 eur mesačne bol len konkrétny príklad na ilustrovanie toho, ako vyzerá zložené úročenie v čase. Investovať môžeš samozrejme aj nižšiu sumu mesačne, naopak, ak chceš dosiahnuť svoje finančné ciele skôr, môžeš investovať aj viac mesačne. To, čo je to najdôležitejšie, je začať pravidelne investovať. Čas hrá aj tak tú najdôležitejšiu rolu. Ak ťa zaujalo investovanie do ETF fondov alebo si nie si istý, do čoho aktuálne investuješ, napíš mi ETF do správy a uvidíš, čo sa stane.